Pozývame vás na zemplínsku svadbu do obchodného centra Zemplín. 8. júna v nedeľu o 16. uvidíte exkluzívne svadobné šaty, spoločenské šaty či šaty pre družičky a mamičky. To všetko od salónu Devenir. Nebudú chýbať pánske obleky, košele a doplnky od spoločnosti Adam Azekon. Nevesty nalíči kozmetický salón Chameleon, učeše ich majster sveta v účesovej tvorbe Lukáš Očenáš a zaspieva ľudová hudba Cifra. Vy môžete vyhrať v tombole ceny v hodnote 1000 eur. Tešíme sa na vás na zemplínskej svadbe 8. júna o 16. v obchodnom centre Zemplín. Partneri: salón Devenir, kozmetický salón Chameleon, motel Kamenec, spoločnosť Adam Slovakia SRO, cukráreň Iveria, kvetinárstvo Orchidea, Zekon, Zemplín Veterán Klub.